Takže čau, ja som Paťo, teda Papus 16 a pri mne sedí Fičúr a my vás vítame pri prvom videu a my sme z kanálu Brothers Video SK. Takže iba toto bude iba také skôr predstavenie, že chcem vám povedať, že prvý raz dneska začíname s YouTubeom. Rozmýšľali sme o tom už 4 mesiace, že budeme robiť ja som si nikomu video. To nevadí, dúfam, že nikomu. Aspoň bude v tomto, že v komentároch, že ten debil si kýchol. Takže sa tu Patos, je Pato, takže som Pato debil. A Fičur... On mi tam nič, prosím vás, nepíšte, lebo... Fičur je Filip. Takže je to vanku. No. Nebude Minecraft, nebojte sa, neho vadí na čistá. Budeme hrať na Xboxe GTA 5. Ak bude Avermedia, keď bude 2000 odbrakov, tak ju budeme hrať. Doriti. A na to je tak. Ja si ničím svet. Ja som nebil. Dobre, takže my sa s vami učíme a čau. Čau. Čau.